No a potom tu máme ešte ďalšiu tému na dnešný deň, ktorou sú kryštály, ktoré harmonizujú geopatogénne zóny alebo rušičky. Jedna dôležitá vec z vlastnej skúsenosti, ktorú som mala 20 rokov dozadu. Dostala som odporúčanie na výstavbu môjho domu, aby som do základov, keďže tam mám geopatogénnu zónu, aby som do základov zaliala rušičku, ktorú som si vtedy objednala. Vymeral mi to jeden z tých najznámejších v tom čase. No, ale teda dôležitá info je, že ja som rušičku, nejakým spôsobom mi to ušlo, nezakopala som to a zakopala som to až potom, keď bola hotová aj terasa vonkajšia a vlastne až do záhonu za terasu. No a teda určite viete, že kryštál, či veľký, či malý, akýkoľvek na veľkosti, každý tú energiu svoju, ktorú alebo tú geopatogénnu zónu, aby harmonizoval, tak to nasáva do seba, tú energiu. Či je zakopaný, alebo zaliatý v betóne, alebo či zakopaný v zemi. Na veľkosť je už len vec toho, ako keby, čo obsiahne akú silu. Hej? A teda dôležité info. Po čase ten kryštál, ktoré sa aj robia ešte väčšie ako je toto, ktoré sa zalievajú, on sa naplní, lebo on sa nečistí. Nečistíme ho potečúcou vodou, nečistíme ho v potoku, na slnečnou energiou alebo nočnou, akokoľvek to nazvem, či prísplnie, prínové, akokoľvek, ale on je stále v tej zemi. A on pracuje a nasakuje, má úlohu, že harmonizuje tú geopatogénnu zónu. Lenže on má svoju kapacitu. Hej, hovorím aj o tom, že bývajú niekedy tak silné, že sa zakopávajú obrovské vlastne kamene. On má svoju kapacitu, ktorá sa naplní a stane sa tento kryštál harmonizačný vlastne ďalšou geopatogénnou zónou. Ono sa to dá krásne premerať formou toho, že si zoberete geometrický plán a pokiaľ viete pracovať s kyvadlom alebo s akýmikoľvek ďalšími nástrojmi na meranie a hľadanie, že ako to sa správa. A ja som napríklad, keď som chodila, lebo ja som taký celoživotný študent, mne nestačí, že si urobím jednu školu u jednej učiteľky a potom ďalšiu školu u druhého učiteľa, kde mi to vlastne prepojilo ten mužsko-ženský výklad tej múdrosti poznania Feng Shui, tak vlastne v ďalších týchto seminároch som sa naučila, ako sa to meria, ako sa hľadajú geopatogénne zóny a tak. A vlastne som si pracovala so svojím priestorom a zistila som, že tá moja zakopaná rušička na konci tej terasy proste je novou geopatogénnou zónou, pretože okrem toho, že som mala tú zónu, presne sa namerala tam, kde bola, kde mi ju zameral vlastne aj majster alebo odborník. A rovnako tá druhá. To znamená, že moje odporúčanie je, áno, môžeme dať, ale nezalievame do betónu, môžeme to zakopať do zeme, ale vieme, že takýto kryštál budeme vymieňať, alebo môžeme to dať do črepníka, môžeme to položiť alebo na štr, ale budeme vidieť, že takýto kryštál sa mení každý rok, aj napriek toho, že ho čistím. Takýto kryštál sa bude meniť každé 2-3 roky a potom tie väčšie sa budú meniť každých 10-15 rokov. U mňa je to tak, že tieto kryštále, keď naplňa svoju puť,
tak ich odovzdávam zemi, odovzdávam ich malému Dunaju, takže ten je už celkom veľa kryštálov sa na dne neho nachádza, alebo vlastne sa môžu zakopávať. Len ono je to presne to, že ten kryštál nám vtedy harmonizuje tú zem, keď nemusí makať. Keď tam nemá tú geopatogénnu zónu, z ktorej vlastne on sa nečistí, ale nasakuje. Na toto je fajn a je pravdepodobné, že po dlhých rokoch urobím ďalší workshop očistý priestorov a nadstavba bude aj toto, ako si zamerať vo svojom priestore, ako si zamerať vo svojej záhrade, v svojom exteriéri a nájsť si zóny, ktoré nie sú úplne ideálne na zakopávanie kryštálov. V každom prípade ale sú to dary zeme, ktoré nám veľmi pomáhajú nám s veľa vecami, hej? Ale je náročné potom zo základov to vykopať. Musím tam potom sa veľmi snažiť, musím tam ďalšie opatrenia priniesť. Ak budete potrebovať poradiť, tak dohodnime sa, ja vám to viem zamerať a tak ďalej všetko. Navrhnúť nejaké opatrenie, ale ešte predtým, ako toto idete robiť, tak skúste nehať tam tú voľnosť a dostupnosť. Toto nech vás vedie, aby ten kryštál bol vymeniteľný, aby ten priestor bol vymeniteľný v zmysle dostupný, aby tie čokoľvek, či je to rušička, či je to pyramída, či je to čokoľvek, aby boli dostupné potom na výmenu. Tak ďakujem za pozornosť a majte krásny deň.